Čaute ľudia, nový video, tuto je Martin TP105 a sme Robloxere Natural Disaster, ešte nezačala hra, ale za chvíľku nám začne. Dobre ľudia, nám začala hra a sme práve na tejto rakete, takže som vedel, ako pôjde táto hra. Zatiaľ sa tu už také nestalo, takže ešte vás vlastne taký informoval, takže keď tu bude hneď nejaký problém, tak sa hneď ozvem. Ľudia, práve som spadol, ak ste mohli vidieť, takže I don't know what, ale skoro ma to zabilo, takže môžem byť rád, že ešte toto vôbec žijem, ale acid rain nie. Ono teraz bude vlastne pršať acid, to je vlastne kyselina, ktorá bude vlastne... Ja úplne umrieť v tejto hre nechcem, takže musím ísť dole, lebo ma to chvíľku zabije, takže nice, very good veter myslím. Takže OK, raketu nám pomaly rozožiera a už aj horné poschodie, dúfam, že nám tu nenakop. Do keľu. To je celkom dobrý nápad ísť tam dole pod tú raketu, ale neviem, či to prežijem, keď tam prejdem, takže som s nejakým takýmto, neviem, poviem, že noobom. Čo to také môžeme vidieť? Aha, raketu, ktorá sa nám rozpada, to je úplne, že perfektné ľudia. Dobre ľudia, ešte pokračujeme a skoro všetko tu je zničené, takže nás iba traja, ktorí sme to zatiaľ prežili, lebo je tu jeden, ktorý je úplne, a nie tak celkom nevyhrali, takže OK. Môžeme pokračovať ďalej v tomto videu. OK, ľudia, ďalšia mapa je Prison Panic, takže keď sa tu ešte dostane, tak sa vám hneď ozvem. Som zvedavý, čo tu ešte bude, lebo túto mapu som ešte ani tak nemal, ako viem, že to je stará mapa asi, neviem, ale viem, že túto mapu som ešte nemal. Lebo ja som až taký akože častý hráč, akože Natural Disaster, Tornádo. To sme v keli. Budeme radi, keď to prežijeme, lebo Tornádo nám vie trošku uškodiť ku mne. A ide to do keľu, on to ide ku mne. Ono to ide tak sme v keľu. Do keľu, to ide ku mne iba. OK, tu nám to trochu rozožralo miestnosť, ale to nevadí. OK. Ľudia, musíme. Nie, mňa to zabije. Nie. Zlé tornádo. Fú, tak dúfam, že toto prežijeme, lebo túto chvíľu sme umrieť nechceli, takže pokračujem zatiaľ ďalej. Bez toho, aby sme ešte v tomto videu umreli, a to sú prvé dve hry ešte z tohto videa, čo je celkom povedať dobré. Ja som si až teda všimol, mňa uleteli vlasy. Nie. Tu ide celkom nice, lebo nie práve pred koncom. Akože viem, že to neráta, ale akože pred koncom tu umrem. Ľudia, práve sme umreli, práve pred koncom sa tam spadlo do tých hnedých, som sa, že ma to aspoň trošku udrží, ale nie, mňa to proste dalo hneď dole, tak pokračujem teda v videu s tým, že máme prvú smrť, takže jedna sa započíta, Pepsi. Podľa čo bude ďalšia roundka v Earthquake, ok, to neznamená nič dobré. To neznamená nič dobré, lebo ma to je dobre odhodiť. Ľudia, viete čo znamená, že som videl dvojičky? Toto sú dvojičky. Ľudia, ďalšia mapa je mapa vysokej školy, takže pokračujeme tuto a dúfam, že sa nám tu bude znovu takisto dariť. OK, ľudia, ako predtým mám tu znovu acid rain, takže prší tu kyselina a moc dobre to podľa mňa nevyzerá. OK, a toto moc nevyzerá. Máme doslova dieru. Kokos. Diera. Kto by to povedal, že bude na škole diera? Toto nevyzerá, že je vôbec dobre pre nás. Aha, a prečo som vôbec vyšiel von, keď ma to teraz zabije? Paráda. Inteligent som. Ako vidíte ľudia, tak sme prežili, takže pokračujeme v tomto videu ďalej, ja sa vám ozvem znovu pri ďalšej mape. OK ľudia, takže máme znovu vesnicu, takže pokračujeme ďalej a dúfam, že sa nám to vydarí ako minule, keď sme mali tú vesnicu, takže pokračujeme a dúfame ďalej. Čo je tu, zase na niečo vstúpime, to úplne dále niekde preč. Čo? Jak sa nám to dosadilo? Ale dobré, asi zostať. OK. Stačí na to iba kliknúť a teba to otvorí. A pozor, máme tu ohníček. Takže
máme oheň a musíme sa mu vyhýbať. Dobre vedieť pre nás. A toto nie je čo obec prežijem, lebo mám už malo hápečok, takže bad for me. Teď tu pospárame tieto cieľy pri tom, ako nám to horí, takže to nie moc... OK, toto nebolo moc dobré miesto, ale vám to povedať, lebo... OK, tak toto je veľmi zle. Toto je veľmi zle. OK, horšie to byť ešte nemôže. Toto horšie byť už nemôže, ľudia vám poviem. OK, to je very good veter. Čo to hovorím, to je trochu very good veter, keď teraz spadnem, tak umrem. Čo to mám akože teraz robiť, mám HPčok jak málo. Nie, veď umrem. Ja umrem. Nie, ľudia! Ja som uvedal na to, že som mám málo HPčok. No nič. A zase pred koncom. Ľudia, toto sa mi vždy stane pred koncom, takže teraz sme si moc akože nedajú sme to ako teraz moc dobre, ale dúfam, že na budúcu hru už vyhrám. OK ľudia, ďalšia mapa nejaká že Factory Friends, nie som si teraz istý, takže dúfam, že sa nám to tiež tak podarí. No dokiaľ, toto sme tu ešte OK ľudia, toto bude asi koniec toho dnešného videa, lebo mal som také svoje nepísané pravidlo, že 3 životy a prestanem. Nie. OK, toto bude koniec videa, lebo ak ste si mohli prečítať názov tohto videa, že mám 3 životy a umrem. Toto bude koniec tohto videa, lebo keď mám 3 životy... Ľudia, toto bude koniec tohto videa, lebo ak ste si mohli prečítať názov videa, tak sa volá, že 3 životy a končím, takže končím. Dobre sa nám darilo a dúfam, že to budete aj na budúce. Čaute.